Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke, ktorou je Fantasy.sk alebo Fantastic.sk. Vlastne stránka sa volá Fantastic.sk, kde majú takéto pekné figurky, ale nikto mi zadarmo figurku nedá. Má takú figurku Naruta alebo takúto figurku Tokyo Ghoul. Máte tu spoločenské hry. A ako som hovoril, zadarmo mi málo kedy niekto niečo poslie, ja na to nemám peniaze. Máte tu všelijaké spoločenské hry. Dokonca bazár tu máte, môžete tu aj predávať veci. Kartové zberateľské hry, kusové karty, knihy, komiksy. Máte tu komiksy. Komiksové komplety, Marvel Comics, DC Comics. Ani komiks vám nikto zadarmo nedá. A čo boli súťaže na Facebooku, sa mi nepodarilo vyhrať. Tak preto aj končím vlastne nahrávaním takýchto videí. Natáčaním, keďže z toho nič nemám. Málo kedy sa stane, že vám niekto niečo zadarmo posle. Európsky komiks, predetý, 18+, komiksy v anglickom jazyku, manga v češtine, mangy rád čítam, dokonca Pokémon manga. Naruto manga, máte tu všelijaké mangy. Tak odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý bude pod videom. Budú tam vlastne aj kontaktné údaje, ako je telefónne číslo a e-mail. Tak vám určite odporúčam. Naruto, Bleach, Death Note, Útok Titánu. Máte tu fakt všetko možné. Píšte hry, XGMS-ka, akčné figurky, drobnosti. Máte tu takéto drobnosti všelijaké. Sálky. Takáto siltovka. Tak pekné veci tu majú. Zápisníky. Sálky a misky. Tak pekné. Čiapky, pucle, kľúčenky, peňaženky, tašky, kalendáre, plagáty. Aj pekné plagáty tu majú. Trička, odznaky, pokladničky, rohosky, rôzne. Kľúčenky, prstené a prívesky, tiež pekné. Ako napríklad takýto votrleč. Ak tu majú veľmi pekné veci. Bo takýto prsten, z pána prstenov, tiež pekná vec. Takže to asi je všetko zo stránky Fantastic.sk. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý nájdete pod videom. A ako som už hovoril, už nebudem natáčať takéto videá, toto je výnimočné, že ešte nejaké natáčam. Keďže z toho nič nemám zadarmo, mi nikto nič neposlie, tak vám ďakujem. A majte sa pekne, ahojte, čaute.